Ľudia, dneska získame draka. Dneska vidíte, ako som si otvoril draka, na ktorom je treba nie veľa kreditov. Ako vidíte, len 400. Môžem si ho otvoriť, ale ja proste nechcem. Preto si nevyberem, si ho nekúpim, ale tuto v mojom Brawl Passe, ktorý som si kúpil, si môžem onoknúť hociakého brawlera. Alebo, viete, preto si otvorím, už viete čo, určite viete. Tak ideme na to, musím dokončiť quest na Barleyho a ideme na to, ináč toto je náš klub. Už nie sú žiadne miesta, ale možno niekoho kikneme, ak nebude robiť megapik a sa určite dneska bude kikovať veľa, takže môžete sa pripojiť. Napíšte nám do komentárov vaša najlepšia season, ktorú ste hrali a najlepší brawler vás, ktoré máte. Ja. Asi Spike, ale o chvíli to už bude Draco. Ty zlery, ale ja Spike. Čík a ja dám. Tak to musí byť jak na schválu. Fakt. Brat ma otravuje, preto prehrávam. Ty môžeš? Ty jo. Olčo, môže byť ticho? Hej, ti chceš? Ty ma neotravuje, že vy nie. Bro. Ideme. Poď. Čo? To sa ináč laguje. Preto troška prehrávam. Prepúca. Ja len zabordil dobre hrať, ale iba ak som mnou hral nejaká rosa. Tak je ako fakt. Dobre, ja už nie som dobrý. Keď nevieme dávať healing, ale toto je blbosť. Ok, najprv otvoríme Sardok. Yes! Ideme za to. Máme to tu, máme draka ľudia. No, máme draka. Ideme na Ember. Dobra.
Na to. Ale poznám legendu o drakovi, no jednu. Lebo že drak je balón, ale o tom panečkovi nie. Ja som si ma učí ako mačka. A teraz si to pochopil. Ideme na to. Je to video končí.